šiel na štart a potom ťa niečo zastavilo a čo? Pekná izbička to bola. Úplne krásna. V púšti. Krásno meste, pozeral som sa z okna, ktoré sa nedalo otvoriť na moje auto, ktoré by sme to stalo podobno a bol som to dosť ťažký depresie. Tak zase si to vymňou, okay? To sa nepodarí Barskomu. Prístavom a ralíčkom. Ja mňam, že aj sportu, aj ženy. Áno.